Dobrý deň, milí štvrtáci. Ja som pani učiteľka Miluška Kolárová a dnes budeme mať matematiku. Minule sme robili rovnice. Dnes budeme robiť nerovnice. Rovnice, nerovnice je niečo podobné a niečo sa rozlišuje. Ja mám takto jeden tu napríklad, úvod do týchto nerovníc. Mám vypísané mesta, Kráľevo, Loznica, Sombor, Peť, Kragujevac a Užice a vzdialenosť od tých mestov k Belehradu v kilometrách 172, 143, 177, 432, 120 a 204. Štefan cestoval z Belehradu k bratovi, ktorý žije v niektorom z týchto mestov, ktoré je uvedené v tabuľke. Keď prešiel 100 kilometrov, ostalo mu ešte menej ako 50 kilometrov do mesta, do ktorého cestoval. V ktorom meste mohol žiť jeho brat? Tento textuálny príklad som zapísala takto. X minus 100 je menšie ako 50. Ako nazývame tento zápis? Je to nerovnica. Prečo nerovnica? Pretože nemáme znak rovnosti, ale máme znak menšie, znak nerovnosti. Preto ho voláme nerovnica. A ako vypočítujeme túto nerovnicu? Túto nerovnicu vypočítujeme tak, že tie údaje z tabuľky teraz budeme využívať a budeme klásť na miesto x. Znamená 172 minus 100 je menšie ako 50. Nesprávne. Pravda, že lebo 172 minus 100 je 72, a to je nie menšie ako 50. Keď je x 143, 143 minus 100 je menšie ako 50. Áno, 43 je menšie ako 50, tak je nerovnica správna. Ak je x 177, 177 minus 100 je menšie ako 50. Nesprávne, pravdaže? Lebo 77 je nie menšie ako 50. X sa rovná 432. 432 minus 100 je menšie ako 50. Nesprávne, lebo 332 nie je menšie ako 50. X sa rovná 120. 120 minus 100 je menšie ako 50. Pravda, že správne, lebo 20 je menšie ako 50. Aj máme ešte jedno číslo v tabuľke. X sa rovná 204. Ak je x 204 minus 100, je menšie ako 50. Nesprávne, lebo 104 je nie menšie ako 50. Znamená, Štefanov brat mohol žiť v Loznici, alebo v Kragujevci, v Loznici, lebo je to 143 km vzdialené od Belehradu a v Kragujevci, znamená Loznici, aj Kragujevci 120 je vzdialená, Kragujevac vzdialený od Belehradu. Znamená, nerovnicu riešujeme tak, že určíme množinu riešení, ktoré môže mať neznáma a pre ktorú nerovnosť bude správna. Znamená množinu riešení. Keď sme robili minulú hodinu rovnice, x malo jedno riešenie. A tuná znamená riešujeme nerovnicu, takže určujeme množinu riešení. V tomto prípade nerovnica x minus 100 menšie ako 50 má dve riešenia.
x patrí do množine riešení 143 a 120. Ako sa volá toto znamienko? Patrí. Aj máme dvojitú zátvorku. Pri vypisovaní množine používame dvojitú zátvorku. To je dôležité vedieť. Urobíme si nasledovný príklad. Sedliačka bola na trhu a predala menej ako 100 vajec. Urč, koľko škatúľ vajec predala, ak je v jednej škatuli 12 vajec. Zapíšeme si to takto. 12 krát x je menšie ako 100. Ako vyriešime túto úlohu? Potrebné nám je, znamená určiť množinu riešení. Budeme to robiť podľa tabuľky. Na miesto x budeme používať čísla od 1 a do beskonačnosti. A nech vidíme, ktoré výsledky dostaneme. 12 krát 1 je 12. 12 krát 2 je 24. 12 krát 3 je 36. 12 krát 4 je 48. 12 krát 5 je 60. 12 krát 6 je 72. 12 krát 7 je 84, 12 krát 8 je 96, 12 krát 9 je 108, 12 krát 10 je 120 a môžeme ísť tak do beskonačnosti. Potrebné sú nám nasledovné čísla. Nie sú, lebo práve toto číslo 12 krát 8 je 96 a ono je menšie ako 100. Znamená, nasledovné čísla nepatria do množine. Takže x patrí do množine čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Znamená, vyriešili sme to podľa tabuľky. Nasledovný príklad si urobíme, nech toto zotriem. Napíšte čísla, ktoré sú riešenia nerovnice. A krát 20 je menšie ako 120. Mohli by sme určiť množinu riešení? Mohli. A patrí do množine 1, 2, 3, 4 a 5. Ale je to dosť náročné takto z hlavy určiť, ktoré sú to čísla. Môžeme to urobiť ľahšie, ako keď vyriešime rovnicu a zapíšeme si túto nerovnicu ako rovnicu. A krát 20 sa rovná 120. Neznámy činiteľ, ako ho vypočítame? Áno, takže podelíme 120 z 20. A koľko je A? A je 6. Keďže nám tu napísalo menej, znamená A má byť menej ako 6, tak je oveľa ľahšie určiť čísla 1, 2, 3, 4, 5, že sú riešenia danej nerovnice. Oveľa ľahšie, ako len napísať množinu riešení. Urobíme si nasledovný príklad. Urč množinu riešení danej nerovnice. Ako budeme robiť? Takto alebo takto? Áno, pravda, že na tento spôsob budeme robiť. A máme ešte jeden príklad. 2100 krát A je menšie ako 21 tisíc. A je menšie, znamená, môžeme používať znak rovnosti a môžeme používať
aj znak nerovnosti, on môže zostať. A to bude 21 tisíc delené 2100. A sa rovná 10. A prepáčte, A je menšie ako 10. Ktoré sú to čísla, ktoré sú menšie ako 10? Áno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9. No a zapíšeme si to teraz ako množina riešení. Znamená, A patrí do množine a vypíšeme všetky tieto čísla. No a nasledovnú nerovnicu si urobte sami. Nech vidím, ako to urobíte. Áno, budeme ju robiť ako túto hore. Znamená, ako keď by to bola rovnica. A nech vidím. Znamená, neznámy nám je činiteľ. Ako vyriešime? X sa rovná 4800 delené 60. X sa rovná 80. Množina riešení bude, ktorá, dávame pozor, znamienko väčšie. Znamená, ľavá strana má byť väčšia ako pravá. Áno, x patrí do množine 81, 82, 83, 84, 85 a tak do beskonačnosti. Znamená väčšie čísla, ako čo je 80. Lebo keď násobíme 81 krát 60, to bude koľko? Bude viac ako 4800. Výborne. Urč množinu riešení nerovnice. 3 krát x minus 1 je menšie ako 20. Čo nám je tu neznáme? Tu nám je neznámy menšenec. A ako ho riešime? Riešime tak, že najprv musíme toto číslo 1 prehodiť z pravej strane znaka nerovnosti. Znamená, to je prvý krok, riešujeme zodpovedajúcu rovnicu. A druhý krok, potom použijeme určité riešenia. 3 krát x minus 1 sa rovná 20. Znamená, budeme to robiť ako rovnicu. A prehodíme toto minus 1 z pravej strane znaka rovnosti. 3 krát x sa rovná 20 plus 1. Prečo je tu plus 1? Áno, mínus, keď prejde z druhej strane znaka rovnosti, dostane znak plus a potom máme 3 krát x sa rovná 21. Čo teraz riešujeme? Neznámeho činiteľa. A ako ho riešime? Áno, neznámeho činiteľa riešujeme tak, že súčin podelíme známym činiteľom. A to je 21 delené 3 sa rovná x sa rovná 7. Množina riešení bude, keďže sme tu mali nerovnicu, znamená, máme viacej riešení, x patrí do množine riešení 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Znamená, 7 nemôže byť, lebo je ľavá strana menšia ako pravá, takže 7 nepatrí do množine riešení. Nasledovný príklad. 2 krát x plus otvorená zátvorka 240 plus 6 krát x
zatvorená zátvorka plus 12 je menšie ako 500. Áno, dosť náročná nerovnica. Budeme ju robiť z niekoľko krokov. Prvý krok. Pozrieme si ako výraz 2 x plus otvorená zátvorka 240 plus 6 x zatvorená zátvorka plus 12. Pokúsime sa riešiť tento výraz. A čo urobíme? Oslobodíme sa týchto zátvoriek. 2 x plus otvorená zátvorka 240 plus 6 x zatvorená zátvorka plus 12 sa rovná. Keďže máme plus aj z jednej strane, aj z druhej strane, zátvorku kľudne môžeme zotrieť. A bude vyzerať takto. Rovná sa 2 x plus 240 plus 6 x plus 12 sa rovná. A to sa rovná ďalej. Keďže máme 240 aj 12, znamená, všade máme znamienko plus. My to 240 môžeme, znamená, ščítance nám môžu meniť miesta, takže si 240 prehodíme trošku inde a aj 6 x taktiež si zamení miesto a bude to takto vyzerať. 2 x plus 6 x plus 240 plus 12. Prečo sme to robili? Pretože tieto dva prvého a druhého ščítanca môžeme ščítať a môžeme aj tretieho aj štvrtého ščítanca ščítať. A potom nám bude výraz jednoduchší. Znamená 2 x a 6 x, to je 8 x a 240 plus 12 je 252. Tak to bude vyzerať takto. 8 x plus 252. A máme rovnicu 8 x plus 252 sa rovná 500. Ako vyriešime túto rovnicu? Áno, najprv prehodíme 252 z pravej strane znaka rovnosti. A čo musíme dávať pozor? Áno, tento znak sa zmení a bude mínus. 8 x sa rovná 500 mínus 252. 8 x sa rovná 248. Neznámeho činiteľa vypočítame ako? Pravda, že súčin vydelíme známym činiteľom. X sa rovná 248 delené 8. X sa rovná 31. Robíme druhý krok. Určovanie množine riešení nerovnice. Máme nerovnicu 2 x plus otvorená zátvorka 240 plus 6 x. Zatvorená zátvorka plus 12 je menšie ako 50. Vypočítali sme, že x sa rovná 31. No, ale x sa nemá rovnať. Má byť menšie ako 31, lebo tu nám máme znak menšie. Znamená, x je menšie ako 31. Množina riešení, znamená, sú to čísla. X patrí do množine riešení 1, 2, 3, 4 a tak do 30. Keď si zameníme na miesto x, znamená 2 x 1 je 2 plus 240 plus 6 x 1 je 6,
246 je 246 a 2 je 248 plus 12 je 260 a to je menšie ako 500. Isto tak to bude, ak zamieníme toto najväčšie číslo a dostaneme číslo, ktoré je menšie ako 500. Vyrieš danú nerovnicu. 500 minus 5 krát x je väčšie ako 100. 500 minus 5 krát x je väčšie ako 100. Krát x je väčšie 500 minus 100. Dávajte pozor. Keď 500 prejde na druhú stranu, tu nemá znamienko. Znamená, ono je plus. A keď prejde na druhú stranu, malo by byť mínus. Medzi tým, pozrite, tu nám máme mínus. Nemôžeme ho tu mať. Skrz tohto mínusa z pravej strane nastáva zmena. Bude 500 minus 100. A máme ešte jedno. Aj tento znak sa musí okrútnuť. Skrz tohto tu na mínusu. Tak 5 krát x je menšie ako 400. Pravidlo znamená, ak je pred x-om mínus, znak sa musí okrútnuť. A bude znamená 5 krát x je menšie 500 minus 100. Znamená 5 krát x je menšie ako 400. X je menšie 400 delené 5. X je menšie ako 80. Množina riešení, x patrí do množine riešení, 1, 2, 3, 4 a tak do 79. Sme si prepísali domáca úloha. Minule som domácu úlohu nedala a toto si myslím, že je trošku tak je ťažšie, náročnejšie, tak si urobíte tieto dve úlohy. 4 krát otvorená zátvorka x minus 20 zatvorená zátvorka je menšie ako 200. 4 krát otvorená zátvorka x minus 20 zatvorená zátvorka je menšie ako 200. A druhý príklad. 60 plus 3 krát x je menšie ako 100. 60 plus 3 krát x je menšie ako 100. Dávame pozor. Keď budeme riešovať tieto nerovnice, vyriešime nerovnicu a množina riešení má byť v množine párnych čísel. Tak si zapíšte aj text tejto úlohe. Znamená, vyrieš nerovnicu v množine párnych čísel. Ja si myslím, že nebude ťažké, tak trochu cvičíme. Pozdravujem vás, boli ste dobrí. Dovidenia.